Ahojte, my sme foteli v starej lesnej, to je Moskva. Pozdrav do videa. Ja vám idem ukázať detsky. Rika, pozdrav do videa. A Janík. Tak, ukážem vám kúť. Už idem do kúťka. Jaj, to nevadí. No to je nič. Už sme v detskom kútiku, takže idem. Takto musím si dať, lebo tu pani na recepciu bude na mne kričať. Takže ideme do kútika. Trošku sa to otvára. Ja mám malú ruku. No, trošku sa to otvára, aj keď mám v ruke tablet. Dobre. Sme v kútiku. Vyzerá náš kútik, ale ke movie. Taký, jakoby... Pozrite sa. No tak. Dáme to tu. No my ideme tu. Vylezieme. Skočíme na vaky. No pozrite sa na mňa. Ja ku vám skočím. Vážne. Počkajte, trošku dám na video. Dobre. Idem hore. Čauko, 3, 4. Jo! Ale je to super. Tak poďme. Ideme ďalej. Máme tu takéto, viete, pre malé deti. Je taký stolik. Bazén s guličkami. Môj obľúbený od detstva. Tak pozrite sa. Oj. No, neviem, či to veľmi vidíte, ale dám si vás tu. Vidíte do kutika? Tam teraz budeme. Ideme do kuliček skákať? Tak jasne ideme! Ale som v guličkách. Si. Kokos. Guličky. Toto je poriadne čilovanie. Ja si na chvíľku doláhnem do guličiek. A bude to Dobre, to by stačilo. Už ste. Ja sa vás schovám do guličiek. A vidíte, kde som. Dobre, čaute. Čakajte. Padá. Tak všetko padá. Tak, to bol taký záver na guličky. Stále natáčam, dúfam. No a to bola naša herňa. Trošku divnú tu majú hru. No poďme si ju zahrať. To je také, hlavne také malé deti. No a tak vám chcem ukázať čo najviac. No, tu máme takéto divné, ale máme tu perom, vidíte, smelikov. Tu máme dole čísla 1, 2, 3, 4, 5. Naopak. Tak, to by to malo byť. Tak, máme tu také. To je na počítanie príkladov. Vidíš? A mínus dáme. Držíme. Bež. No. A máme tu tých smajlíkov. Zobereme si modrého šťastného. Joj, teraz mi to ide. Ale napríklad zoberieme toho modrého smajlíka, usmaného a dáme to na dolnú jednotku. Dačo sa rovná dačo
takže divné smajlíky. Takže to bolo všetko. A ja vás pozdravujem a idem vystrhnúť videjko. Čaute, idem to dať na YouTube. Čaute, dajte like, aj odber a pomaly sa blížim ku 200 odberateľov. Yes. Mal som už 200 000. Že 100 a 0, 0, 0, 4 nuly. Takže čaute.